Vitajte pri ďalšej epizóde Trnava Pluscastu. Dnes je môjim hosťom niekto, kto nielen, že rozpráva o tom, ako by mali cesty a cyklochodníky po Trnave vyzerať, ale on ich aj reálne projektuje. Boris Aresta, vitaj. Ahoj. Boris je kandidátom Trnava Plus za mestskú časť Trnava Západ, si z prednádražia a teda svojím povolaním si dopravný inžinier. Dúfam, že som to nepovedal zle. Ano. Alebo teda projektant dopravných stavieb. Povedz mi, ako sa niekto vôbec dostane k takémuto povolaniu? Si povedal, keď si bol malý, že OK, bavia ma autá, tak toto je niečo, čo by som chcel robiť? Keby si niekto pozrel moju životnú čiaru alebo moje sledoval môj život, tak si povie úplne jasné, ten musí byť dopravný inžinier, lebo môj otec je dopravný inžinier a tým pádom to bolo viac menej jasné, ale vôbec to tak nebolo to úplne jednoduché. Ja keď som po gymnáziu sa rozhodoval, že kam ísť na vysokú školu, tak ma veľmi bavili vtedy medzinárodné vzťahy. Uh-huh. Tak som si dal prihlášku do Banskej Bystrice a rodičia ma presvedčili, že mal by si mať aspoň 2 prihlášky, že nech si vieš potom vybrať. Tak dobre, tak hovorím, OK, tak dám ešte na stavebnú fakultu, uvidíme, čo z toho bude. No a do Bystrice ma nevzali, takže som išiel do Bratislavy na stavebnú fakultu. OK, tak to je zaujímavé, lebo teda ja to vnímam minimálne z môjho pohľadu ako veľmi náročné štúdium, to, čo si vlastne ty absolvoval. Veď aj keď sa tak vo všeobecnosti človek rozliadne, asi vás na Slovensku nie je veľa. Je nás strašne málo, len z môjho ročníka sme skončili 14 v tom obore, čo robím, a reálne projektujú, čo viem, 2. Okay. Vrátane mňa. OK, tak to je naozaj extrémne nízke číslo. Hej. Teda, čo sa vďaka tomu stalo, čo si absolvoval, je to, že si pracoval na nejakých projektoch aj v rámci nášho mesta, Trnavy. Mňa by zaujímalo, že aký toto v tebe vyvoláva pocit, vieš, lebo ja som napríklad, keď som v minulosti robil dizajn a vidím teraz niekde nejaký dizajn, čo sa urobil napríklad baterkáren, tak som taký šťastný, že ho dodnes používajú. Že či sú toto tiež také pocity, ktoré ty prežívaš, keď chodíš po tom meste a vidíš projekty, na ktorých si pracoval? Áno, je to podobné. Som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tých projektov, ale to, čo hovorím ja stále, projekt spred 10 rokov má úplne iné podmienky ako projekt dnes. Nám sa doprava extrémne mení, nám sa menia normy, nám sa menia predpisy, nám sa mení správanie ľudí, správanie celého mesta. Čiže ja som fakt, že veľmi rád za všetky projekty, na ktorých som mohol byť súčasťou aj v Trnave, aj v iných častiach mesta, dokonca aj mimo republiky, keďže robím už túto činnosť viac ako 20 rokov, tak som sa dostal fakt, že k rôznym projektom a musím povedať, že mestské projekty sú najkomplikovanejšie. Fakt, že najkomplikovanejšie. Keby si mal povedať možno jeden taký, čo bol, že fakt komplikovaný projekt, na ktorom si pracoval v rámci mesta? Ak sa bavíme o Trnave, tak sú to všetky asi. Lebo na začiatku je nejaké zadanie, ktoré dáva mesto ako objednávateľ projektovej dokumentácie. A predstav si to ako, že dostaneš urobiť tortu pre oslavu pre deti a povedia ti, že torta bude trojposchodová a bude, ja neviem, čierno-červená a budú tam nejakí 3 panáčikovia. A nepovedia ti nič, ako to spraviť, nepovedia ti chuť, nepovedia ti, z čoho to máš urobiť. A ty to teraz musíš namiešať všetko dokopy, aby ten výsledok bol presne taký, ako si oni predstavujú. A namiešať znamená vypočuť si každé oddelenie na meste Trnava, ktoré sa tým zaoberá, každý úrad v meste Trnava, ktorý sa tým zaoberá. V prípade, že sa to jedná dokonca o nejaké štátne cesty, tak aj štátne úrady. A v neposlednej rade, čo je veľmi dôležité, ľudia. Pri všetkých mojich projektoch som ako prvé chcel si vypočuť ľudí, pretože ja poznám Trnavu, poznám dobre najbližšie mesta, čo sú v okolí, ale keď idem robiť projekt do Košíc, ja to mesto až tak nepoznám, aby som vedel zhodnotiť, že čo je najlepšie pre tú lokalitu. Čiže pohľad ľudí je pre mňa fakt, že veľmi dôležitý a hlavne v tom meste. Úplne ideálne projekty za mňa, čo mám skúsenosti, sú projekty súkromných investorov,
ktorí majú jasne všetko dané a už sa len projektuje. Jasne, no tak to je asi trošku jednoduchšie, ako komunikovať so všetkými. A ešte, Boris, nedá mi to sa ťa nespýtať, že úplne pre laika teraz niekto, kto to počúva, že ako si má predstaviť tvoju prácu? Že ako to vlastne vyzerá, hej? Že ty si ten, ktorý akoby robí ten technický nákres napríklad toho nového dopravného riešenia, alebo čo je konkrétne vlastne tá tvoja úloha? Dostaneme to zadanie, čo som spomínal. Tam je nejaký veľmi jednoduchý nákres. Potom začne niekoľko týždňová, niekedy až mesačná obchôdzka s úradmi, konzultácie, prezentácie pred ľuďmi a tak ďalej. A ja to potom všetko dám dokopy a začínam riešiť normy, začínam riešiť technické predpisy a musí to byť všetko v súlade s týmito predpismi. A dám to potom na papier, to ide prvýkrát, ide to zase nejaké kolečko, prejde konzultácie, pripomienky a tak ďalej. Zase to dám na papier, zase prejde nejaké kolečko, konzultácie, pripomienky a možno na tretí, na štvrtý pokus sa mi podarí navrhnúť to tak, aby boli nie všetci spokojní, to sa nedá nikdy, Jasné. Ale väčšina. Jasné, chápem, takže v podstate ty zhmotňuješ a zreálňuješ nejaké predstavy v podstate tých zadávateľov štandardne. OK, a teda keď už sme pri tejto Trnavčanmi milovanej téme, celej mobilite, dopravnej situácii, parkovacej politike, povedz mi tvoj pohľad na ňu. Hej, že mobilita a Trnava. Mobilita a Trnava. V poslednom čase, v posledných rokoch sa Trnava, čo sa týka mobility, extrémne nafúkla. Je to vidieť aj na číslach, ktoré sú prezentované. Je to vidieť na tom, že koľko aut pribudlo na cestách. Je to vidieť na tom, koľko ľudí pribudlo v uliciach. Keď si zoberiem, že Trnava má 64 000 obyvateľov, každý deň sem príde skoro 20 000 ľudí z okolitých obcí a miest, či už za prácou, alebo len odviezť deti do školy. A nemám pocit, že by trnavské ulice sa nejakým spôsobom nafúkli. Sú stále tie isté. Aj tie hlavné ťahy. Nemám pocit, že by sa zmenili, že by sa nejak zväčšili. Toto všetko ostáva viac menej, ak si pamätám, posledných 10-15 rokov rovnaké. Čiže čo sa týka mobility, Trnava je obrovské mesto z hľadiska pohybu ľudí. Bohužiaľ, najviac je osobných aut. A to mesto tým pádom trpí. A infraštruktúra trpí. Hej, keď hovoríš to slovo trpí, tak sa mi nedá spýtať, že čo považuješ za také najväčšie pain pointy v tom meste, hej, že čo sú tie bolestivé body, kde, OK, že si povieš, že teraz nezávislý pozorovateľ mimozemšťan dojde, zbadá Trnavu a povie si, OK, tuto to hapruje. Čo ti prvé napadá? Mne napadá asi podchod do Hnányho. Určite. Trnava je vlastne rozdelená železnicou. Máme de facto 2 podchody. Také hlavné do Hnányho. A to je Žarnova asi. Áno. No. Žarnova a ešte vlastne táto Tamaškovičová a Sladovnícka. Áno, aj tam je podchod. Čiže to nás akože dosť limituje. Nemáme obchvat kompletný, máme iba polovičku. No, ani nie polovičku. To nás limituje a ten nárast tej dopravy je tak extrémny, že bez týchto vecí, ktoré by sa dali vyriešiť bez obchvatu, napríklad Trnava ďalej nemôže sa nejak extrémne rozvíjať, čo sa týka dopravy. A to, čo vlastne si povedal na začiatku, že príde mimozemšťan, pozrie na to mesto a zrazu zistí, že prečo tí ľudia chodia z jednej strany mesta na druhú? Prečo človek, čo býva na Kopánke, chodí na Linčiansku? Alebo prečo z prednádražia ide, na Družbu a prečo chodí autom? Veď vidí, že to tam je zasekané. Odpoveď je, daj mi inú možnosť. Ukáž mi niečo lepšie. To mi tu chýba. Chápem. Takže dobre, spomenul si obchvat ako jedno z možných riešení. Je to vôbec možné, ako by v najbližších rokoch toto zrealizovať nejakým spôsobom? Alebo ako by sme to mohli možno popohnať? Všetko je to o peniazoch.
Bohužiaľ, náš existujúci obchvat už veľa rokov je zahltený, je preťažený. Bohužiaľ, projektová dokumentácia, ktorá sa riešila na južný a západný obchvat, bola prerušená a teda začíname odznova. Čiže áno, dá sa to. Myslím, že mesto sa nakoplo, čo sa týka spracovania dokumentácie. Ide tým smerom, aby to bolo pripravené, ale tak či tak prídu do bodu, kedy odovzdajú projektovú dokumentáciu na Slovenskú správu ciest a tá im povie: dobre, ďakujeme. Keď sa nájdu peniaze, tak dáme. Otázka je, že či sa nájdu tie peniaze. Ale v tomto by som možno videl extrémny potenciál v tom, že by sa malo viacej riešiť investori. Nielen súkromní, ale aj štátni. Na jednom zo stretnutí, ktoré sme mali ako iniciatíva, tak som dostal skvelý podnet od občana, ktorý povedal, že teda chystá sa tu rozvoj jadrovej elektrárne. Skúsme to nejak spojiť. Príde plno ľudí, ktorí tam budú pracovať. Už len príde plno ľudí, ktorí to budú stavať. Plno firiem, ktoré budú spojené s tým. Skúsme na úrovni štátu vymyslieť niečo, čo zlepší infraštruktúru Trnavy. OK, to je podľa mňa skvelý nápad a presne takto by to malo fungovať. Takže tá komunikácia a synergie musia pracovať. Ja mám možno ešte takú jednu vec k tomu obchvatu. Dosť sa to omiela a teda si z časti Trnava západ, tak sa to týka aj teba. Že videl som, že vlastne niektorí obyvatelia Kamenáča proti tomu, nie že spisujú petíciu, ale možno aj petícia to Myslím, bola. Že áno. Je to možno aj petícia, že im to vlastne vadí, že sa má budovať ten obchvat. Určite áno, lebo vlastne ten obchvat by mal ísť v tesnej blízkosti, v tesnej blízkosti ich domov. Ide ale o to, že ten obchvat je tam už dlhodobo v tom územnom pláne a de facto myslím, že bol skôr ako výstavba rodinných domov v Kamenáči a nemáme inú trasu. Jasné, no akože ja to chápem, len hovorím, že teda aj tento aspekt, jak keby tam prichádza nejakým spôsobom do hry, ale ja keď si spomeniem napríklad Modranke, niektorí obyvateľia, čo vlastne bývajú už pri diaľnici, ako tam začína, tak oni sa sťažujú na hlučnosť a je to veľký problém, ale áno, no, keď budú niečomu takémuto tam ľudia čeliť, tak samozrejme, že im to naruší do určitej miery ten komfort. Určite. Dobre, a takže bavili sme sa o Dohnányho. Čo je možno ešte také v rámci tej dopravy? Samozrejme, nedá mi nespomenúť parkovaciu politiku, čo je taký takéto zakliaté slovíčko v Trnave. Aký máš možno na ňu názor? Parkovacia politika. Veľmi dlho trvalo, kým sme sa dostali do nejakého bodu, ktorý viac menej vyhovuje väčšine. Nie všetkým, väčšine. Od začiatku boli vlastne pripomienky k parkovacej politike. Napriek tomu sa zaviedla v nejakej forme, potom sa upravila. Stále sa upravuje, stále sa hovorí o tom, že je to živý organizmus, ktorý sa musí prispôsobiť nejakým podmienkam. Ja osobne považujem parkovaciu politiku v dnešnej dobe za nevyhnutnosť. Vidím, že prichádza vlastne k rozhodnutiam aj v iných mestách na zavedenie parkovacej politiky. Jednoducho bez toho tie mestá budú zahltené autami. Myslím teraz na parkoviskách. Nedá sa obísť táto problematika. A vidím tam ešte menší potenciál v tom, ako by sa dala zlepšiť parkovacia politika v Trnave, pretože mám pocit, aj kvôli tomu, že tu bývam, že obyvatelia Trnavy, rezidenti, by mohli mať trochu viacej voľnosti v tom pohybe po Trnave, aj kvôli tomu, že nemajú ako keby alternatívu niekedy. Môžeme sa baviť o MHDčke, môžeme začať túto tému nešťastnú. Môžeme sa baviť o cyklistických trasách, o bezpečných cyklistických trasách. Pokiaľ človek z jednej strany Trnavy na druhú chce ísť navštíviť rodinu alebo potrebuje ísť do obchodu nakúpiť väčší nákup a potrebuje to auto, je veľký problém vlastne zaparkovať bez toho, aby si nemusel platiť ako občan Trnavy. A toto by som možno videl ten potenciál zlepšenia, že uvoľniť ako keby tú politiku voči občanom viac. Absolútne súhlasím, takže
Myslím si, že otvorenie tej parkovacej politiky, respektíve to pomenovanie, že je to živý organizmus, je úplne na mieste, takže s tým sa bude musieť ďalej pracovať, či už teraz, alebo po voľbách. Však aj sa s tým vlastne pracuje stále. Áno. No, otvoril si teda takú tému, ktorá je podľa mňa jednou z tvojich obľúbených, ako ja ťa mám navnímaného, a to sú tie bezpečné cyklotrasy. Áno. Ty si v zásade za to, aby sa budovali cyklotrasy, ale za to, aby boli bezpečné. A čo tým vlastne myslíš, keď hovoríš bezpečná cyklotrasa? Veď ja ti môžem ako laik, alebo teda ja sa bicyklujem povedať, že však prejdem na tom bicykli z bodu A do bodu B, tak môže mi to byť asi jedno. Ne? Ja to beriem tak, že bezpečná cyklotrasa je pre mňa taká, kde pustím svoje dieťa 12-ročné, aby išlo samé. Uh-huh. To je pre mňa bezpečná cyklotrasa. Bezpečná cyklotrasa je pre mňa cyklotrasa, ktorá je oddelená od cesty. Súčasne s tým, na čo netreba zabúdať, čo sa niekedy podceňuje, každý účastník premávky, auto, cyklista, chodec musí mať svoj bezpečný priestor. Uh-huh. Nemalo by sa stávať, že na úkor bezpečnosti iného účastníka premávky sa zvýši bezpečnosť, dajme tomu cyklistu alebo auta. Uh-huh. Čiže pre mňa bezpečná cyklotrasa je oddelená, je samostatná, je dostatočne široká a vedie teda z bodu A do bodu B. Uh-huh. Bez toho, aby tam boli nejaké nebezpečné križovania napríklad, ako napríklad na Terezie Vansovej, kde sa ľudia nevidia navzájom. A bez toho, aby tam boli nejaké nebezpečné plochy, kde môžem zrážať sa s chodcami, ktorí mi križujú alebo môžu križovať cesty. A bez toho, aby tá trasa bola na ceste, kde chodí veľa aut, to znamená na tých hlavných trasách. Dobre, takže dajme si príklad na bezpečnú cyklotrasu. Hej, že bezpečná cyklotrasa je napríklad úsek cyklotrasy od začiatku Agátky po konec toho kopca, dajme tomu. Keď už sa to tam križuje s chodcami, už je to asi horšie tam. Hej. Ale dajme tomu, môže byť toto príklad nejaké bezpečnej cyklotrasy? Alebo Spartakovská napríklad, nie? Spartakovská čiastočne. Spartakovská čiastočne, pretože Spartakovská je ináč jeden z takých tých príkladov, kedy bol som tiež súčasťou toho projektu a hľadali sme oddeľovací prvok. Správny oddeľovací prvok. Vieš, že teraz sú tam tie betónové obrubníky. Áno. Keď sme hľadali na trhu, že čo iné sa tam dá dať, aby to bolo bezpečné, tak sme nenašli v tej dobe. Uh-huh. Našťastie, čo sa podarilo a čo som veľmi rád, napríklad na Žarnovej sa použili ako jediné, podľa mňa ako jediné, vhodné oddeľovacie prvky medzi cyklistickou trasou a cestou. To znamená, sú to prvky, ktoré nie sú moc vysoké, nie sú nebezpečné, čo sa týka tvaru, sú oblé, je ich vidieť, majú reflexné prvky a auto v prípade potreby vie cez ten prvok prejsť. Si predstav, že by na Žarnovej boli tieto betónové obrubníky. Jasné. No. Tak asi tie autá, respektíve tie sanitky, ktoré sa tam točia a potrebujú sa vytočiť niekedy aj čiastočne cez tú trasu, tak by si tam odrážali jednoducho tie kolesa. Ináč tento projekt, ktorý sa robil fakt, že 10 rokov dozadu, a tam to bola veľká výzva. Škoda, že sa nezrealizovali všetky veci, ktoré boli s tým spojené, ako napríklad rekonštrukcia toho priestoru pred tou novou nemocnicou, kde práve tie sanitky sa mali točiť a mať priestor svoj. Nedostali ho, bohužiaľ. Takže niektoré veci v rámci projekcie sa nedotiahnu do konca a to ma niekedy fakt mrzí. Dobre, tak toto bola nejaký príklad bezpečného prvku alebo čiastočne bezpečnej cyklotrasy. Hej. A daj teraz nebezpečnú, okrem tej Vansovej ešte nejakú. Iba jednu? No, však môžeš dať aj dve, kľudne. Ako len zoberiem u nás na prednádraží, tak mám hneď niekoľko. De facto ja, čo vidím, aké trasy sa považujú za cyklistické, to sú podľa mňa nebezpečné, sú hlavne tie, ktoré vypadajú ako ochranné pruhy, alebo nie vypadajú, oni sú ochrannými pruhmi. To znamená, máš cestu, ktorá má v kraji čiarkovanú čiaru. Áno.
a väčšinou je to teda aj iný povrch, napríklad červený asfalt a sú tam piktogramy, to znamená, že je to tzv. Ochranný pruh. Nie je to pruh, ktorý by bol čisto pre cyklistov. Je to pruh, kde ako keby iba ty upozorňuješ vodiča, že bacha, môže tu byť bicykel. Dávaj si pozor na to. A keď tam ten bicykel je, tak ty ho musíš rešpektovať. Ako je trošku zábavné a úsmevné, že však aj predtým si ho musel rešpektovať. No, ale toto je ako keby také zvýraznenie. No a bohužiaľ, tieto ochranné pruhy sa začínajú používať na frekventovaných cestách. U nás na prednádraží sa urobila krásna nová cesta, ktorá bola jedna z najlepších ináč predtým, čo sa týka povrchu. Urobila sa krásna nová cesta, ktorá je jedna z najvyťaženejších a sú tam ochranné pruhy. To je Čajkovského teraz? To je, áno, Bedřicha Smetanu a dozadu to je na Čajkovského. Takisto Ferka Urbánka okolo Maxu. Urobili sa tam ochranné pruhy. To sú hlavné ťahy pre nás, pred nádražia, ľudí, keď ideš autom do mesta alebo na diaľnicu alebo kdekoľvek. Kopánka, Slnečná, Ústianská, zase ochranné pruhy alebo akékoľvek pruhy. Teraz už fakt, že neviem, lebo tých čiar je tam fakt, že veľa. Hej. Takže niekedy aj ja mám problém s tým, že určiť, že čo je čo. OK, dobre, chápem. Takže minimálne na prengu je tam toho dosť čo zlepšovať. A teda... To je to, čo vnímam najviac. Ja, OK, no veď jasné. Hej, to je pochopiteľné. No a teda, keď už sa bavíme o tom prengu, tak vlastne prečo sa úspešný projektant rozhodne ísť kandidovať? Že to je pre mňa taká asi najväčšia otázka, že ja som za to neskutočne rád, že do toho išiel, ale veľa ľudí to môže prekvapiť, takýto krok. Áno, určite veľa ľudí to môže prekvapiť. Ja ako občan som hľadal už niekoľko, no dobre, možno 2 volebné obdobia alternatívu. A tým, že som viac menej bol účastný tých projektových dokumentácií, tých realizácií, videl som možno, čo funguje, čo nefunguje, čo je lepšie, čo je horšie, čo by sa dalo zmeniť, akým spôsobom, tak som hľadal ako keby, že niečo lepšie, niečo iné, nejaký ten pohľad, ktorý by mi vyhovoval viac v rámci vedenia toho mesta, alebo nie, že vedenia, ale fungovania toho mesta. Na jednej strane je pravda, že Trnava rozkvitla, keď to tak poviem, metaforicky rozkvitla. Na druhej strane z pohľadu dopravy, to, čo som povedal na začiatku, pre mňa ten prínos pre obyvateľov nie je až taký, aký by mohol byť. A stále som hľadal alternatívu, že mohol by prísť nejaká iniciatíva, nejakí ľudia, ktorí práve budú uvažovať týmto môjim spôsobom. A nebudú to čisto odporci tohto vedenia a nebudú to ani úplne, že tí, čo chcú pokračovať presne v tom istom, ale niečo medzi tým. Akože chcem nájsť hľadal som nejakú lepšiu alternatívu. A potom ste prišli vy, Trnava Plus, teda ty ako zakladateľ. A to ma extrémne oslovilo a tam som videl tú príležitosť, že aha, takže toto je ono. OK, tak to sa veľmi teším, to sa skvele počúva. Ja som naozaj rád, že si s nami, lebo si odborník v tom, čo sa venuješ a viem teda, že aj ako ťa počúvam, ako sa poznáme, tak viem, že naozaj chceš pre tú Trnavu to najlepšie, takže o tom ani nepochybujem. Čo sa týka tvojej mestskej časti, si teda z časti Trnava Západ, konkrétnejšie si z prednádražia. Vedel by si možno pre poslucháčov alebo pre ľudí, ktorí to sledujú ako video, povedať možno nejaké 2-3 veci, ktoré by si chcel zmeniť, zlepšiť na prednádraží, kde vnímaš nejaký priestor na to, aby z neho bola ešte lepšia mestská časť? Prvá vec, ktorá sa možno netýka len prednádražia, ale ma irituje, keď to tak poviem slušne. Mestské služby, ktoré prichádzajú do priestoru predškolského pred 8 hodinou. OK. Veľakrát sa to stáva. Fakt, že veľakrát. U nás na prednádraží de facto si myslím, že tam začínajú vždycky, lebo pred školami skrátka prídu smetiari a príde údržba a robia a akurát začínajú vtedy, keď je tam najviac ľudí, najviac detí, najviac aut. Úplne ideálne je, keď idú po nejakej ulici, ktorá je samozrejme našou jednou výpadovkou a fakt, že tí smetiari tam sú. Čiže, dobre, hneď prvá vec, prosím, začnite aspoň o pol hodiny neskôr, aspoň.
Úplne to vyrieši všetky problémy. Dobre, ale to som odbočil. To možno platí pre celé mesto. Prednádražie. Keď nám prezentovali parkovaciu politiku, tak jeden z informácií, ktoré ma veľmi zaujali, ktoré som zachytil, bolo, že ak by sme si predstavili, že prednádraže by malo mať jedno parkovacie miesto na jeden byt, tak sme v tej hodnote minus 600. Prednádraže, čisto že prednádraže. Chýba 600 aby to bolo jedna miest. k jednej. Jasné, hej. Čiže ja osobne si nemyslím, že prednádražie extrémne trpí parkovaním oproti iným sídliskám. Nebudeme sa baviť o Hlinách, ale možno aj taká Družba je na tom horšie, teda určite na tom horšie, a Linčianska takisto, ako prednádražie. Ale máme na prednádraží obrovskú výhodu v tom, že máme veľa dvorov škôl, ktoré sú nevyužívané doteraz. A fakt, že sú obrovské. Viem si postaviť tam jeden z prvých parkovacích domov, ktoré by mohli fungovať a ktoré by veľmi potešili občanov. Čiže to je prvá vec, možno zvýšiť tú kapacitu. Ďalšia vec, MHDčka. Veľmi často kritizovaná MHDčka. Urobili sa nové trasy, urobili sa nové zástavky. Tie zástavky sú dobre, že tu bude zástavka, dáme sem červený starý označník 50-ročný. To je zástavka, to sa mi nepáči. Keď už sa robia zástavky, poďme ich urobiť poriadne. Poďme urobiť zástavky, ktoré nebudú v zornom poli križovatiek pri vychádzaní. Veľakrát sa mi stalo, že som videl situáciu, kedy autobus zastavil na zastávke a ja som nevidel skrátka, že či tam to auto ide, nejde cez neho. Videl som aj jemnú kolíziu a podobne. Čiže zastávky, MHDčka. Už to, že vlastne autobus ide zrazu aj opačným smerom a nevyberá zákruty a chodí do protismeru, to sa mi tiež nepáči. No a čo sa týka ďalších vecí, prednádražie, myslím, že MHDčka, tieto... cyklistické trasy, ešte by som možno tie dal. Máme park. Máme krásny park. Máme jeden chodník. A tam sme všetci. Áno, jasné, no. Čiže toto by som určite chcel podchytiť. Oddeliť, hej? Oddeliť, zrevitalizovať to, čo sa hovorí už niekoľko rokov. Projekt máme pripravený, ideme do toho a stále nič. Hej, no, bohužiaľ je to tak. A ja som sa ťa ešte chcel spýtať na jednu takú palčivú dopravnú tému, predtým, ak prejdeme k záveru úplnému. Čo tie jednosmerky? Jednosmerky. A ja by som povedal, že... Dobre, bavíme sa o celom meste. Hej. Ak chce človek na ulici konkrétnej parkovať na verejnom priestore, na ceste, tak jednoducho tá šírka cesty neumožňuje to urobiť inak ako jednosmerky. To sa stalo. To sa stalo na Kopánke, to sa stalo aj u nás na prednádraží, to sa stalo de facto všade. Čiže ak chce človek parkovať na ulici, musí to byť jednosmerka. Jasné. Teraz je otázka, ako majú byť tie jednosmerky, aby to fungovalo. Sú nejaké programy, nejaké špeciálne softvéry, ktoré ti vedia naprogramovať, nasimulovať, čo sa stane s dopravou, keď tam dáš tie jednosmerky. Toto, nie som si úplne istý, či to vždy pri každej zmene organizácie dopravy mesto využilo. Nie som si fakt, že istý. Nevidím zase až tak do hĺbky. Ale za mňa by to malo byť vždy. A druhá vec, poďme sa po roku, poďme sa na to pozrieť znova. Poďme sa pozrieť na tie ulice, poďme sa pozrieť, či to funguje. Poďme sa pozrieť, či náhodou sa nestalo, že zrazu z ulice, kde bolo pár aut, sa to preklopilo a je tam extrémne zaťaženie. Poďme sa pozrieť, či hlavné ťahy zrazu nemajú ešte viac aut ako predtým. Hej, že mesto Trnava má sčítače automobilov po ploche, čiže vieme, alebo vedia tieto čísla si vytiahnuť, ale treba ich použiť. OK, súhlasím a snáď sa to zlepší teda. Snáď na to bude príležitosť po voľbách. Uvidíme. Dúfam.
Dobre, mám ešte také dve záverečné otázky. Jednu takú lokal-patriotistickú, že čo je tvoje najobľúbenejšie miesto v mestskej časti Trnava Západ? Mestskej časti Trnava Západ. Asi ako každý by som povedal Kamenáč. Jasné. Potom Kamináč. Ako mestská časť Trnava Západ je úplne perfektná. Dobre, žijem tam, tak možno preto to hovorím. Hej. A hlavne kvôli tej zelení. A to, čo ma neskutočne na tom najviac priťahuje, je tá blízkosť mesta. Uh-huh. My keď si povieme, že ideme do mesta, tak nám to trvá 15-20 minút peši. A sme v meste, sme v centre. Hej. Takže ja keď idem napríklad do mesta, alebo idem niekde z prednádražia, ja neviem, fakt, že do City Areny napríklad, tak najrýchlejšie, čo je pre mňa, je peši. Jasné. Potom bicykel a potom auto a na konci, ak mám celý deň čas, tak idem MHDčkou. Áno, to je krása toho kompaktného mesta. Áno. Takže som rád za túto odpoveď, lebo síce hovorí to každý, ale teda dobre, no. Je to jasné. Však to samozrejme robím iba srandu. Úplne záverečná otázka je taká, že keby si mal neobmedzený rozpočet a čarovný prútik, čo by si na Trnave zmenil? Môžeš ako povedať aj niečo z toho, o čom sme sa už bavili, nie je teraz nevyhnutné, aby si mi tu vymýšľal teraz niečo z brucha, ale čo je také to, že toto by mohlo vyriešiť veľa hnevu Trnavčanov? Veľa hnevu Trnavčanov. Ja osobne, keď sa bavíme sa o doprave. Áno, jasné. To je to, čomu sa venujem už de facto celý život, celý pracovný život. Pre mňa zásadná vec je obchvat, pretože ten počet automobilov, ktoré vchádzajú do Trnavy a extrémne zahusťujú tú dopravu, je veľmi spôsobený tými ľuďmi, ktorí prichádzajú do Trnavy a tak tí, čo vlastne aj prechádzajú cez Trnavu, potrebujú sa dostať ďalej. Čiže obchvat za mňa. Uh-huh. Obchvat, aspoň ten južný, prosím, aspoň tú južnú časť, nech odľahčíme Linčiansku. A vieš, to má také tie následnosti. Ty máš obchvat, ty odľahčíš dopravu pre Trnavčanov a tí Trnavčania zrazu nebudú až takí nervózni ráno, keď potrebujú prejsť z jednej časti do druhej, lebo tých aut bude o mnoho menej. Hej. Tí Trnavčania nebudú nervózni, keď budú chcieť použiť bicykel, že zrazu ma zrazia tie auta, lebo jeden za druhým to auto ide. Jednoducho už tam nebude toľko tých aut, čiže ten bicykel už začína byť veľmi zaujímavý. Začínajú byť zaujímavé aj križovatky, ktoré sú doteraz nepriechodné v čase špičky, začnú byť priechodné. A nemusíš mať na to ani smart nejaké veci. Skrátka, ten počet aut sa tak zmenší, aspoň podľa prognóz a výpočtov, že tá Trnava bude zrazu dýchať, zrazu sa nadýchne z hľadiska dopravy a uvoľní tú možnosť použiť aj iné ako auto. Zrazu pôjdeš na bicykli, zrazu pôjdeš MHDčkou, ktorá ťa odvezie z bodu A do bodu B presne v tom čase, ktorý má a za ten čas, ktorý má. A pôjde ti každých 10 minút bez problémov. OK, tak poďme sa za to modliť, poďme zavrieť oči a predstaviť si, aby sa niečo takéto podarilo a že v Trnave sa konečne tá dopravná situácia nejakým spôsobom ukludní a bude k spokojnosti všetkým. Takže toto bol Boris Aresta. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Sledovať ťa ľudia môžu na sociálnych sieťach, na Facebooku, ponovom už aj na Instagrame Boris Aresta. Áno. A takisto sa chystá taká séria rozhovorov, videí s kandidátkou na primátorku Andreou Čajkovou o doprave. Takže aj tam ťa budú môcť ľudia sledovať. A teda v oktobrových voľbách pre časť Trnava Západ kandiduje Boris Aresta. Ja dúfam teda, že to bude úspešné a držím ti palce. Ďakujem pekne. Ďakujem.